change. Krásne dobré ránko, lásky vám želám. Je 24.12.2025, čiže sú Vianoce a ja vám idem natočiť takto svoj vlog mojich Vianoc, pretože budú úplne odlišné od vás všetkých a som zvedavý na vaše komentáre, hejty, alebo možno sa v tom niekto nájde, ale nemá odvahu to spraviť. Počuť si meditáciu? Hneď na začiatku vás chcem oboznámiť s tým, že toto je môj prvý celodenný vlog, ktorý som prežil, točil, robil, strihal a následne daboval. Presne takto vyzerá 98% mojich rán. Hneď po zobudení si poďakujem za 3 až za 5 veci, ktoré som vybudoval, dosiahol alebo sa vzdal. Následne idem meditovať, čítať si knihu, osprchovať sa a pripraviť si maču. Niekedy si najskôr dám sprchu a potom si pripravím maču a jediné čo mením v mači je sirup, kompót alebo nejakú príchuť. Nezabúdam ani na vitamíny a minerály vo svojom živote, ktoré mám vždy po ruke, napríklad ako túto spirulínu, ktorú používam na zdravie mozgu, očí a pľúc. Popracujem po sebe a môžeme ísť ďalej. V mojej chladničke sa okrem potravy nachádzajú aj textilné pleťové masky a tu si vyberám aloe vera. Dajte mi vedieť, či si aj vydávate chladiť tieto pleťové masky, lebo za mňa majú taký príjemnejší, chladivejší efekt a myslím si, že je lepšie. Teraz už počujete moje obľúbené pesničky v taliančine. Teraz idem čítať 5 strán z tejto knihy, zabera mi to približne tak 15 až 20 minút. Sú to extrémne malé riadky, extrémne veľa pozitívnych a dobrých myšlienok. A odporúča sa, aby ste to rýchlo prečítali, počúvať pri tom baroko hudbu. Takže ja som si našiel 60 BPM barok, pri tom toto čítam, preto mi to vyšlo ako druhý najpočúvanejší žáner na Spotify, lebo sa snažím aj veľa čítať a rýchlo čítať. Idem už na 5. kapitolu, 7 klamstiev úspechu. Mám takýto vylepšovak na tieto masky, lebo vidím, že tuto mi to už padá a nemá to ten efekt. Pri tom piť aj maču. Idem do fitka, predtým si spravím kreatín, pretože mi pomáha viacej zvládať pri cvičení, pri raste svalov aj rýchlejšej regenerácii. Idem si umyť zuby. Nezabúdajte používať aj škrabku na jazyk. Už taká klasika, ranná hygiena, idem si robiť aj skincare. 3. mesiac používam dermakozmetiku vyvinutú lekármi. A prepáčte, ja som tu ešte úplne nový, ja som hľadal stále nejaký uhol, kde by som sa zmestil a nevedel som, že tam není vidno moju tvár. Obliekam sa nejakých pár transmission, ktoré som videl na TikToku a ešte stále som ich nevyskúšal, tak dnes som ich vyskúšal. Dajte mi vedieť, či sa mi podarili, nepodarili, alebo mohol by som skúsiť aj nejaké iné. Kľudne mi pošlite. Buongiorno z auta, alebo teda neviem ani kde si to mám dať, lebo tento stojan, ktorý tu je, tak je iba prosto na podlohovasto. Toto dlho určite nevydrží, lebo hneď tu mám zátačku, zakrutu. A teraz idem zapnúť rádio. Ja dúfam, že všade nebude vianočná hudba, lebo to je tento rok som Grinch, aby ste pochopili. Zákazníci. Dobre, reklama. Vianočná. Želaníčko. Neviem zaradiť. Reklama. No, myslím si, že treba byť niekedy aj v tichu a práve tieto moje Vianoce sú o tichu, o idení do seba, do hĺbky, nie len tak, aby sa to povedalo, ale naozaj, aby sa to skutočne aj stalo. A vtedy majú prichádzať myšlienky, tak som na ne veľmi zvedavý, zošit, papier, pero nachystané. A budem si zapisovať. Jednu info som chcel dať, že do fitka som si nebral statív, takže neviem, či sa mi to podarí, či sa mi to nepodarí, lebo som chcel nahrať niečo aj zo svojho cvičenia, lebo som sa opäť po rokoch vrátil k cvičeniu, že cvičím sám v nástrojoch alebo s činkami, s náčiním, pretože mi začalo chýbať moje telo a ani nie, že chýbať, ale chcem napredovať. Už nechodievam na veľa skupinových cvičení, lebo mi nie všetky robili práve dobre, ale jogu som si nechal z takého svojho naťahovania, alebo teda na retrite som objavil jogu a odtedy si ju idem každý jeden týždeň, niekedy je 2-krát. Mal som také týždne, že som bol 5-krát vo fitku za týždeň na skupinovkách. Teraz idem do tej samoty, alebo ako by som to povedal, prosto však som cvičíval roky, dám vám tú fotku, ako som vyzeral kedysi. Necítil som sa vôbec zdravo v tom tele, ale cítil som sa dobre, ale to zase plynulo z nejakej vnútornej, že som hľadal akože v okoliu potvrdenie, uznanie. Asi takto by som to povedal, alebo že zapáčiť sa. Teraz po rokoch to viem.
Tieto leginy a tričko nájdete v aplikácii Prozis. V jednom z mnohých videí, ktoré na mňa vyskočil na sociálnych sieťach, som videl, že ak chcete zhodiť tuk z brucha alebo aj z iných partí, mali by ste chodiť do kopca, takže som si dal až 15% stúpanie, alebo teda to poličko 15 a takú rýchlosť do 5 si zvyknem dávať, niekedy aj trošku rýchlejšie. No a tuto som už takto polodrepoval aj s kettlebellmi, alebo drepoval. Neviem, ako sa toto volá, ale proste robil som to. Však ja nie som certifikovaný, iba som dlhé roky cvičil. A teda aj necvičil. Neviem, na tomto videu ste to asi moc nevideli, ale táto lavička bola veľmi labilná a stále sa mi otáčala, teraz to bolo vidno. Napíšte mi pod video, akú časť svojho tela najradšej cvičíte. U mňa sú to určite nohy, mám ich dosť silné, rád chodím aj behať, aj túry, aj drepy. Keďže som nevedel, dokedy je fitko, tak toto bol taký trošku kratší tréning, takže ešte rýchlo som si išiel dať schody, aby som si stihol dať aj saunu. Som aj saunu. Teraz s takou malou dušičkou chcem ísť do Lidlu. Za 10 minút by asi mali zatvoriť. Možno, že Lidl bude dlhšie. Inak takto málo ľudí som to ešte nevidel. No a v tom Lidli chcem stihnúť akciu za plus 1 prosecco. Lebo ja som si myslel, že táto akcia už skončila, ale včera som videl pri pokladni, že ešte stále trvá. Viete čo, úprimne vždy nemusím, ako každý rok, preposielajúce sa správy k Vianociam, ako mi želajú a pritom iba prepíšu meno. To je tak hrozné, ale akože ďakujem, že na mňa myslíte. Vždy si to dávam po fitku, tento banán, ale iba včera som si ho kúpil. Takú tú hrstku a jeden celý sa mi zondil v taške, že to bol, že všade. Už som hladný, pretože ja nalašno, vždy nalašno cvičím, teda pokiaľ nejdem po práci. A už je 12 hodín. O minútu. A ja zlaté prasiatko nemusím vidieť. Lebo ja idem tento rok proti tradíciám. Vy to uvidíte. A idem konečne na raňajky. Takže dám si morčiaciu šunku. Ja milujem tento cottage cheese z Lidlu. Toto je môj najobľúbenejší. Je taký vodnatý, nie je taký stuhnutý ako iná značka, poznáte. Dám si k tomu 1 až 2 krajce chlebíka a mal by som si dať aj zeleninu, len momentálne nemám urobenú a ostatné všetky veci mám tu v chladničke a na stole iba ovocie. Ne, že i v těch 20 nás strašně jako, jak to říct, jako katalyzuje ten národní jako prostě 20 roky, každý roky. To je skoro naša vlna na to, ako sa o tom baviť. Všeobecne povedané si myslím, že naozaj, že v tých 20 ako nahnať baví. Ja som to tá babu, ktorá a říkám si, já třeba sám, když si čtu nějaký Instagram, mám plný citát a snažím se to přesně vyfiltrovávat, jak třeba třeba mě, že se snaží robiť všetko v každej sezóne. Vieš, sú sezóny, kedy máš siať, sú sezóny, kedy sa máš stávať do túru, snažíš si robiť všetky tie zákonitosti preskúmať najlepšie. A to je často len... Počúvam podcast od Majka Spirita a je to podcast Progress Talk. Počúval som ho aj vo fitku. Ja väčšinou počúvam buď hudbu alebo podcasty rôzneho druhu. Stále sa snažím takto nejako vzdelávať a inšpirovať sa ľuďmi. Pustiť, lebo napríklad viem, že keď robím album alebo keď robím pesničku, je veľmi dôležité redukovať. Keď už si v konečnej fáze vyhadzovať veci, ktoré tam nepatria, to veľa dôležitejšie, ako urobiť lepšie práve to, že čo sa vzdáš, čím nejsi. Na Netflixe som našiel seriál How to Get to Rich, že ako sa stať bohatým. Je to on je coach, spisovateľ, už si pozerám jeho knihu. Volá sa Rami Seith. 8 častí po nejakých pol hodinách. Takže teraz si to práve idem pustiť druhú časť. Dám vám určite vedieť dosť dôležitých veľa vecí, hlavne v nastavení. Ako vždy je to o nastavení v hlave. Tak práve si idem pustiť teda druhú časť. A je to veľkým prínosom. Takže tieto Vianoce som sa rozhodol na sebe pracovať. Je 5 hodín večer a ja som ešte stále neobedoval, takže toto bude moja vianočná večera. Nemám vôbec šalát, nemám koláče, nemám nič vianočné, u mňa nehľadajte. Takže budem mať takúto presku a zemiaky si robím na pare. A bude to na kmine, masielku, no prosto také nič zaťažujúce žalúdok, takže ja budem jediný človek, ktorý vlastne cez Vianoce
pôjde do formy. A veľmi sa z toho teším, takže vôbec nebudem mať ťažký žalúdok. Máme takéto, že na ryby, tak to tak nejako spojím. Tu si idem dať vodu v kúpeli. Mám takú sklenenú vec, ktorú si dám na toto. Na dole také bodky, cez čo pôjde vlastne para. A na tom si robím nejaký. Po veľmi pohľadové nemám zapnutý ani žiadny podcast, žiadny seriál, žiadnu hudbu, prosto nič. Som tu iba v prítomnosti. A toto som potreboval. Lebo ja v jednom kuse, ja ako sa ráno zobudím, dobre, dám si hodinu, že pre seba, ale ja idem, že v kuse niečo počúvam. Ešte cestou do práce počúvam. A ešte v práci počúvam ľudí. A potom aj z práce počúvam. Takže som naozaj stále taký zahltený v niečo a vôbec nemám čas počúvať seba. Chápete ma? Nie je dobré. To, že ma chápete, je dobré, ale chápete. Takže zemiaky som si umyl, teraz ich takto osuším a dám ich do tohto. Toto je väčšinou môj obed. Podľa môjho jedálnička, že striedam si to. Buď si dávam rýžu, zeleninu a tofu. Občas si dávam mäso, to už teraz fakt, že výnimočne. Snažím sa byť bez mäsa. Ale vlastne iba je mäso. Alebo to také. Inak to vplyvá môj mozog. Teda vníma. Krásne to vonia. No už začnem byť hladný. Ako vidíte, nemám žiaden vianočný obrus, peniaze pod obrusom, nič. Mám tu len večeru, na ktorú sa teším. Idem si ju vychutnať a... Tak, dobrú chuť vám všetkým. Som po večeri a idem si teraz pustiť kurz od Michala Drienika, ktorý... Tak, viete, čo robí Michal Drienik? Tak si to idem teraz vypozerať. Mám 45. video. Ahojte priatelia, vítajte pri tomto videu. Na to videu natáčanom 17.11.2024 sú dva typy ľudí. Toto som videl včera. Toto video točím ako... No a teraz idem niekam, mimo bytu a uvidíte kam. Tak nakoniec nepôjdem sám. Neplánované akcie, najlepšie akcie a toto dostávajú úplne iný význam na štedrý večer, kedy si sám a ešte si takto nájdeš tašku plnú darčekov. Takže nakoniec som vôbec nebol som na sviatky. Plánoval som ísť aj na polnočnú omšu, ale vraj nechodia už električky, ale chodí nejaké X-ko a to zase musím prestupovať, takže som si povedal, že tento rok nepôjdem, lebo nechodím do kostola, tak na čo? Ako sa hovorí, čo dáš, to sa ti vráti, tak si robíme možno kúsok unboxingu.